Ahojte všetci, vítam vás už pri 8. časti Komentujem komentáre zo Startupu, kde sa pozrieme na najnovšie politické dianie za posledný týždeň. Ukážeme si Matoviča, ktorý ide kamikadze misiu na hnutie Slovensko. Že tá zmena ústavy prešla, ale že ten proces bol chybný a že urobili chybu, že to neoznámili verejnosti. Zareagujeme si aj na dianie na právnickej fakulte v Bratislave, ktoré momentálne čelí kauze, ktorú vytiahol Adrian Ganam zo 360. Rozvrh samotného Cyrila Vasila však zýva prázdnotou. Prečo majú prázdny rozvrh, keď tvrdíte, že učia? A samozrejme sa pozrieme aj na Juraja C., osobu, ktorá spáchala atentát na premiéra a nejaké novinky ohľadom jeho osoby a vyšetrovania. My sme úplne, že v prdeli, jeden je v hre a druhého sme vyrazili. My sme není sekta, že jak PSK-ri sme ho vyhodili aj z klubu, aj z hnutia. My s mafiou nepôjdeme to, čo tu vládne, ani s fašistami. Mali nejaké tlaky na seba títo dvaja poslanci, alebo nie? V Slovensku ide o kejhak. Dobre, takže Matovič v skratke v tomto klipe povedal, že oni nie sú sekta a jedným dýchom povedal, že teda vyrazili tých dvoch. Čo je samé o sebe absolútny paradox, si to totálne protirečí. Ak nie ste sekta, tak dovolíte svojim poslancom hlasovať podľa svojho svedomia. Tým, že Matovič ide teraz takúto PR misiu, ktorá je podľa mňa úplne, že samovražedná misia z jeho poňatia, nechápem absolútne, kto mu toto poradil, je hovoriť a označovať teda tých dvoch, Krátkeho a Krajčího, za nejakých zradcov, čo je úplne za mňa z cesty. Už len aj tie komentáre tých ľudí, ktorí tu píšu, že oni nie sú sekta, smiech. On hovorí o mafii, veď on mal koaličného partnera Borisa Kollára, ktorý bol na mafiánskych zoznamoch, jeho blízkymi priateľmi boli a sú mafiáni, veď vieme, spolupráca Kollára a Steinhubel. To som nepovedala ja, to povedal tento komentár. A hoďte na ňo sieť. No, jednoducho, aj z komentárov týchto ľudí pod týmto videom vidíte, že mu to proste ľudia nežerú. A ja som si dala za námahu a pozrela som si v podstate toto Startup vystúpenie a pozrieme si kúsok z neho teraz. Lebo bol to fakt, že veľký bizár. Tak v podstate naši dvaja poslanci zahlasovali za túto novelu ústavy. Myslím, že celé Slovensko vie, ako to prebiehalo. A myslím si, že nebolo to dôstojné, alebo jednoducho bolo to bohužiaľ dosť trápne, že vo štvrtok najprv Rastio Krátky sa postaví s nami na tlačovku, on ide rozprávať, on chce rozprávať a o troch hovorí o tom, jak nebude hlasovať. Viete, že mi toto príde úplne slovo proti slovu. Lebo tu sa Matovič spolieha na to, že to není kvázi dokázateľné, či ten Krátky strašne vehementne chcel ísť rozprávať na tú tlačovku, alebo či bol proste iba donútený Matovičom, alebo proste niekým iným tú tlačovku začať. A tuto Matovič ide tú marketingovú politickú stratégiu, že my to vlastne otočíme na tých dvoch, teda konkrétne už iba na Krátkeho, lebo Krajčí je už omilostený. A v podstate on sa nebude mať ako brániť, pretože Matovič povie, že Krátky chcel sám rozprávať, Krátky povie, že nie, že bol k tomu donútený. Bola to jeho iniciatíva a vlastne on to celé pokazil tým procesom, ktorým to oznámil verejnosti. Ja si celé myslím, že ak ľudia vy strašne vážne berete to, čo hoci ktorý politik hovorí, tak ste proste násmiech. Lebo oni tu očividne s vami hrajú extrémne divadla. Aj Matovič, aj KDH, aj PSK, proste všetci ohľadom tej ústavy v nejakom bode maximálne zavádzajú. Bo keď si pozriete to znenie ústavy, ja som to prebrala v samostatnom videu a dám vám aj link, konkrétne ustanovenia textové, ktoré sa prijali, vysvetlila som to tam, možno z takého toho právno-laického pohľadu, čo to bude pre vás znamenať ako bežného človeka, tak zistíte, že to vôbec nie je také katastrofické. Je to práve, že dosť liberálna zmena ústavy. Ako z môjho pohľadu právo rodičov rozhodovať o výučbe svojho dieťaťa je liberálny postoj. Komunistický alebo autoritársky postoj by bol, že štát vychováva vaše deti. Ale liberálny človek nikdy nemôže súhlasiť s tým, aby štát vychovával vaše deti, lebo vy ako rodič by ste si mali vychovať svoje deti. On tu teraz ide fakt, že takú divnú misiu na to, že my musíme vlastne z niekoho urobiť obetného baránka a v tomto prípade sa tým človekom stal ten Krátky, lebo Krajčího Matovič akože omilostil. A ďalej to, čo hovorí, je bizár. No ale pre nás boli dôležité nasledujúce 3 dni. Akože jasné, to bola trauma, prekvapenie, ale potom nasledujúce 3 dni boli dôležité, že sme od nich chceli, aby prejavili buď teda ľútosť, alebo jedno aj ľútosť, ospravedlnenie a prijatie nejakej osobnej zodpovednosti. Vidíte, Matovič od nich chcel, aby sa proste kajali. Aby sa kajali a poklonili sa veľkému bratovi, že joj, veľký brat, prepáč, že sme
ti nepovedali dopredu, ako budeme hlasovať. Ja si myslím, že oni to urobili naschvál, že to nepovedali. Pretože vedeli, že keby to povedia, sa začnú diať presne takéto veci, že ich začnú diskreditovať dopredu a je dosť možné, že tá novela by proste neprešla. Lebo by sa proste jeden z nich podvolil tomu tlaku a ja si myslím, že ten Krátky to vedel, že možno Krajčí by bol taký, že začali by na jeho moc hrať na city a na to náboženstvo a že ty si kresťan a ty si toto a ty nemôžeš hlasovať s Ficom a debiliny. Vy musíte hlasovať za vec, ktorú považujete za správnu. To je jediné podstatné. A Matovičovi vadí, že proste nepoboskali prsteň. Marek Krajčí si uvedomoval, že aj keď je rád, že tá zmena ústavy prešla, ale že ten proces bol chybný a že urobili chybu, že to neoznámili verejnosti. A nasypal si jej popol na hlavu. Aj bol ochotný prijať teda trest, v podstate sám sebe si určil, ale raz... Trest sám sebe si určil, ne. Trest mu určil Matovič cez média. Čo Krátky nič. A tým pádom sme sa rozhodli urobiť krátky proces s Krátkym. Áno, urobili krátky proces s Krátkym a to len kvôli tomu, že Krátky si stojí za svojím slovom. A nechce jednoducho vyznieť ako absolútny mamľas. Čiže sme ho vyhodili aj z klubu, aj z hnutia. Vyhodili ho, no. A preto Matovič hovorí, že oni nie sú sekta. Myslím si, že tieto 2 minúty vám bohato stačí na pochopenie toho, čo Matovič tu teraz celé robí. Ja mám pocit, že on to hnutie Slovensko chce úplne že zničiť. On chce sám seba zničiť. Ja mám pocit, že Matovič už proste nemá nervy na tú politiku a on nechce urobiť to rozhodnutie, že ja odchádzam, lebo by to vlastne ľudia považovali za prehru, respektíve, že Fico porazil Matoviča. A tak Matovič sa snaží cez tieto proste veci úplne sabotovať jednoducho aj tú dobrú vec, ktorú reálne spravili. A k tomu je aj tento Matovičov status, ktorý on napísal pred 3 dňami, že kresťan v politike. No už ja len keď som ten názov videla, tak si len tak toto bude fakt, že red flag. Nemôžete presadzovať morálne veci nemorálnym spôsobom. Povedať jeden deň miliónu ľudí budem proti a druhý deň bez toho, aby tomu miliónu ľudí povedali, že zmenili názor, hlasovať za, morálne nie je. A to sa stalo pri hlasovaní o zmene ústavy. Ja si myslím, že to morálne je. Chápem, že na to môžu mať ľudia iný pohľad, taký ako Matovič. Vy si musíte uvedomiť, že ten Matovič to robí z pohľadu politickej stratégie. On sám tu v tomto statuse píše, že zahlasovali podľa svojho svedomia, to je v poriadku. Áno, že vlastne on bol obsahovo tiež za tú novelu, že on proste súhlasí s tým obsahom, ktorý sa prijal a jemu vadí ten proces. V tomto krásne vidno, že v skutočnosti tí ľudia okolo Matoviča, pokiaľ 100% s ním nesúhlasia, tak vy ste pas. Matovič chce verných lokajov, ktorí budú robiť to, čo im on povie. Proste on chce robotov. On nechce ľudí, ktorí majú svoje presvedčenie, svoje hodnoty, ktorí rozmýšľajú, vypočujú si druhú stranu. Nie. Lebo v skutočnosti Matovičové rozhodnutie bolo, že on ako kresťan v politike, lebo on sa tiež tak označuje, by nezahlasoval za správnu vec podľa kresťanov, hej, podľa tej kresťanskej viery, len kvôli tomu, že to predkladá Fico, alebo niekto, s kým on vehementne nesúhlasí. A ak by mali kresťania v politike takýto postoj ako Matovič, tak by nikdy v živote nič nepresadili. Takže skúste si sami položiť otázku, že o čo mu tu reálne ide, lebo ja si nemyslím, že jemu tu ide skutočne o dobrú vec. A toto trápne kajanie sa je mi vrcholne nepríjemné. Myslím si, že aj ľudia v tých komentároch to aj keď Matovič má dosť také sektárske komenty, ale vidíte, je tu Ala Švehla. Toto je dosť nedôstojné vyjadrenie. Prípada mi to ako hra v jasličkách s detičkami, infantilné. Nie všetci, čo podporujeme hnutie Slovensko, sme svetuškári. Vyznávame kresťanské hodnoty, no nemusíme byť fanatici a sme realisti. Toto zdôvodnenie ma posadilo a radšej buďte ticho a už sa v tom nemotajte. Pretože vyzerá to všetko veľmi nedôveryhodne. Presne a to je to, že to vyzerá nedôveryhodne. Ja sama si kladiem otázku, či Matovič v skutočnosti to celé, čo on robí, nerobí, predvádza, nepredvádza, tieto šaškarne a atomovky a sprostosti, že či on nemá nejakú kartelovú dohodu s Ficom v pozadí, že my budeme navonok takí súperi, ako chlieb a hry, chápete, jak v Ríme. Tá skutočná politika sa bude robiť niekde úplne inde, ale my to ľuďom budeme predvádzať ako totálne divadlo, že my sme veľmi proti sebe a my sme úplne na opačných koncoch, pritom mne to príde, že ten Matovič s Ficom majú veľmi veľa spoločného. Ako obaja sa pohybujú v nejakých, alebo pohybujú istým štýlom v nejakých mafiánskych kruhoch. Obaja sú ľavičiari, presadzujú veľmi tvrdé sociálne reformy, ktoré sa špecificky zameriavajú hlavne na dôchodcov.
Ostatné sociálne skupiny idú tak akože na bok, hej, že rodiny s deťmi, ako dobre to ešte dajme tomu, že tá Matovičová domena ešte rodiny s deťmi, ale aj dôchodcovia, ale študenti, zdravotne znevýhodnení, to ako keby aj neexistovali. Jednoducho, že toto sú veci, ktoré ja si poviem, že kto tomu to verí reálne. Ako ja by som fakt chcela vedieť, či sú ľudia, ktorí tomu skutočne veria, že ten Matovič je úplne tak strašne proti tomu Ficovi. Ale dobre, toto bola jedna téma. Poďme ďalej. Na druhú tému, ktorá navädzuje aj na tú, v podstate na tú zmenu ústavy. Pretože 360-ka tu vehementne zrazu z ničoho nič zaútočila na nejakého profesora z právnickej fakulty. Tu nás to pozrieme. Dnes je na to tabletka. Cyril Vasil je košický arcibiskup grécko-katolíckej cirkvi. Svojimi názormi na potraty sa netají, je však zároveň profesorom kanonického práva. Arcibiskupa Cyrila Vasila by ste však na pôde právnickej fakulty Univerzity Komenského našli len ťažko. To napriek tomu, že tu pracuje na 100% úväzok. Ja som bol vyše 3 roky zástupca vedúceho katedry a bol som na tej katedre dennodenne. Ja som však pána profesora stretol raz. Oni učia kanonické právo. Rozvrh samotného Cyrila Vasila však zýva prázdnotou. Prečo majú prázdny rozvrh, keď tvrdíte, že učia? Oni učia. Kedy a koho sme sa však nedozvedeli? Je veľmi zaujímavé, že hneď potom, ako sa prijala tá novela ústavy, začali útoky na kresťanov. Aj denník N dával taký veľmi zvláštny článok, v ktorom hovorí, že to bolo nejaký fanatizmus tuto. Ale oni tam písali, že na Slovensku pôsobí napríklad projekt Teen Star, ktorý deti na základných školách namiesto komplexnej vzťahovej výchovy učí o kráse materstva, nádhere rozmnožovania, hlbokom zmysle panenstva a stredoškolákov napríklad o dôstojnosti ľudského plodenia či o životnom povolaní či poslaní. A oni to v tom denníku N označili za radikálne, hej, že za extrémistické a ja neviem, aký ďalší dristy. Ja som to napísala na svoj Instagram, že tak tomuto radikalizmu hrdo hlásim, pretože ak je radikálne hovoriť pravdu, evolučnú, sociologickú, proste ľudskú pravdu, ak je toto radikálne, to sme každý radikál. Ale v skutočnosti je radikálne to, že oni to považujú za radikálne. Lebo jedine žena môže splodiť dieťa, takže je to unikátnym poslaním ženy. Žena porodí, žena vynosí to dieťa. A keď poviete, že to je proste unikátny dar od Boha, alebo od prírody, alebo od hociakého vyššieho zmyslu, neklamete. Lebo je to proste pravda. A takéto útoky začali, no a samozrejme vyjadril sa k tomu aj samotný ten profesor Vasil, aj Burda, dávali to na Facebooku. No, tu je vyjadrenie teda toho profesora Cyrila Vasila. Neviem, či vám to celé idem čítať, ale on skratke veľmi akože odpovedal na to podľa mňa racionálne, kde povedal, že oni nedali im ani deň na to, aby vlastne mohli zaslať tie otázky a že zverejnili tú reportáž bez toho, aby tá druhá strana mala teda šancu sa vyjadriť, čo je samé o sebe porušenie novinárskej etiky. Ale on tu samozrejme vypísal, že pracovná náplň na 100% úväzok, hej, v kontexte pastoračnej činnosti. Pôsobí ako profesor na Ústave kanonického práva, zabezpečuje pravidelné prednášky, vedenie záverečných prác, členstvo v skúšobných komisiách, publikačná činnosť, aktívna účasť na akademickom živote fakulty, organizácia konferencií, blablabla. Hej, čiže on tu akože vlastne hovorí, že aj keď proste v tom rozvrhu nič nie je napísané, tak oni sa stále akože niečo vyučujú. Za mňa je to divné, že v tom rozvrhu nič nie je. Minimálne to bola tá chyba, že tam svietilo prázdno, ale tuto píše, že má 2 až 3 predmety týždenne v každom semestri, čo predsa 6 hodín prednášok. Áno. Ako potom Burda na to povedal, že oni v podstate s ním spolupracujú kvôli tomu, že chcú získať nejakú akreditáciu z Ríma, aby mohli vlastne vyučovať cirkevných sudcov. Takže dôvod, prečo tam ten vlastne Cyril Vasil je ten, že aby tá univerzita získala vlastne akreditáciu na výučbu nejakých konkrétnych predmetov a aby ľudia sa to nemuseli chodiť do zahraničia. Takže veľa takýchto zvláštnych útokov a ešte som chcela jednu vec. Tento pán Vladimír Crmoman je prosím pekne predseda Slovenskej komory učiteľov. A tento človek vydal k novele ústavy nejaké vyjadrenie, teda za komoru učiteľov, ktoré je za mňa, že totálne
mimo. Normálne, že ak niekto verí na mimozemšťanov, že mimozemšťania sú ako formy žijúce mimo planéty našej Zeme, táto definícia by sedela na tohto človeka. Pretože také neskutočné drísty, ktoré on v tomto vyjadrení povedal, sú že aj na mňa veľa. A ako už viete, tí, čo nás sledujete, že ja pochádzam teda z učiteľskej rodiny. A ja keď som si toto prečítala, tak si vravím, že nemusíte byť učiteľ na to, aby ste vedeli, že toto je úplne mimo. Lebo on to tu v podstate opísal. Slovenská komora učiteľov s veľkým znepokojením prijala text ústavy týkajúci sa výchovy a vzdelávania. Komore neprináleží komentovať politické dianie, ale iba právny dopad na zmenu legislatívy. A teraz on tu hovorí, že výchova a vzdelávanie je všetká činnosť, ktorá sa realizuje v školách a školských zariadeniach, a teda problémy sexuálneho správania budú školy od 1.11. môcť riešiť už iba v medziach súhlasu rodiča. Súhlas rodiča sa teda stáva normou v oblasti sexuálneho správania. Problém však je, že škola nie je ani nemôže byť inštitúciou, ktorá sa odvíja od súhlasu jednotlivých rodičov. Zle. Škola existuje iba a práve vďaka tomu, že existujú rodičia, ktorí majú deti. V žiadnom prípade by škola nemala byť arbitrom toho, ako chcú rodičia vychovávať svoje deti v akom presvedčení. Lebo tí, čo možno viete, neviete, máte deti, nemáte, je úplne jedno, ale sexuálna výchova je značne ideologizovaný predmet. Lebo niekto si myslí, že oni sa tam učia iba nejaké fakty, alebo ako sa chrániť, alebo o nejakých pohlavných chorobách a tedy nie. Je tam aj to, ale vo väčšine prípadov sa učia LGBT ideológiu. Teraz mnohí si položíte otázku, že čo to je. Jednoducho. Všetky nevedecké názory ohľadom sexuálneho správania človeka, ktoré nevyplývajú z biológie a tvrdých dát, sú ideológia. Gendry, rody, binárne, nebinárne, queer, to není fakt, to není vedecký fakt. To je hlúposť, to je absolútny bullshit. A oni sa takéto veci učia. Na tej sexuálnej výchove. Učia sa, že je v pohode mať viacerých partnerov, že je to úplne normálne striedať partnerov, že nejaké to hlbšie spojenie s človekom je v podstate výmysel minulosti a rôzne sprostosti, lebo ja som si to študovala a mňa to dosť akože zaujíma tieto veci, čo sa týka tejto sexuálnej výchovy a kúkala som si aj, čo sa v zahraničí učia, aj tie knižky ohľadom toho. Našli by ste v tých knižkách, že dvaja srnčekovia môžu splodiť ďalšiu srnku, hej. Čo je už len z biologického hľadiska absolútne mimo, lebo dvaja samci nikdy nemôžu splodiť niečo nové, nejaký nový život. On sa tu teda bráni, že nemôže sa toto odviať od súhlasu jednotlivých rodičov. Lebo nie je takto legislatívne konštruovaná. Súhlas rodičov funguje na predmetoch ako je náboženstvo alebo etika už dobrých 20 rokov. Prečo by takto to nemohlo fungovať aj v oblasti sexuálneho správania? Lebo mne to príde, že tento človek sa iba vyslovene snaží otočiť na ruby celý ten zákon a celú tú ústavu a tvrdiť vám, že sa to nedá. Aby tí rodičia sa vlastne vzdali a boli takí, že nech sa to na tých školách teda nejako vyučuje a nám je to jedno. Ale ja vám vravím, vám rodičom to nemôže byť jedno. Pretože ľudia ako tento človek, tento crmoman, chcú jednoducho indoktrinovať tie vaše deti, aby z nich vychovali nejakých nekriticky rozmýšľajúcich duchov, ktorí ani poriadne nevedia, kým sú a čo sú a potom sa môžu identifikovať, ako si vyberú. A potom ešte ďalej toto čítam. Bola tu ešte jedna taká veta, ktorá mi prišla, že najvážnejším problémom však je, že ústavný predpis neurčuje, čo je normou morálneho správania. Hovorí sa iba to, že normou bude rodič. To vám nestačí? To vám nestačí, že tou normou morálneho správania jeho dieťaťa bude on sám? Už toto príde tak neskutočne vtipné, lebo ja nemám deti, ale ak by som aj mala a že jedného dňa by som bola matkou, tak keby ja počujem, že normou morálneho správania sa môjho decka nemôžem byť ja, tak sa asi na toho človeka pozriem, že ty si normálny? A kto má byť tou normou, ak nie ten rodič? Ten rodič to dieťa vychováva, ten rodič to dieťa splodil, ten rodič na to dieťa jednoducho dáva svoje prostriedky, býva v jeho dome, ho živí, to je proste jeho potomok. Kto má byť iný normou morálneho správania, ak nie ten rodič pre Boha? Pojem rodič znamená vyše 1 milióna obyvateľov, pričom každý obyvateľ môže mať inú predstavu o sexuálnom správaní a intimnom živote. A presne toto je ten dôvod, pre ktorý sa tá novela prijala. Pretože máš
100 ľudí, 100 názorov a tak je to správne. Vy nemôžete vyučovať iba jednu líniu, ktorú ideologicky považujete za správnu. To kde sme? To sme dať v roku 1940 alebo 50? Kedy školáci v škole mohli deti pomaly byť a dávať im za ucho? Keď neurobili to, čo učiteľ chcel? Ja mám pocit, že proste ľudia ako tento crmoman sa proste chcú vrátiť do čas komunizmu. A to už viete, že ten človek není objektívny a není profesionálny, keď si dá ukrajinskú vlajku do profilu. Však keď si predseda Slovenskej komory učiteľov, tak si tam dá aspoň tú slovenskú vlajku. Nech je to aspoň legitímne, nech ťa môžeme brať vážne. Nie tuto si dávať ukrajinské vlajky. Čo má vôbec s tebou Ukrajina? Mňa to vie tak neskutočne vytočiť. Takíto hlúpi ľudia, hej? Ako, pardon, kde sme už? Znamená to, že školy ako základné bunky spoločnosti? Zle, zase nie. Základnou bunkou spoločnosti je rodina. Rodina. Ako harabil. A vieš prečo? Pretože nebyť rodiny, tu nemáme deti. Chápeš? Nemáte koho učiť. Nemáte zamestnanie. Bo nebyť tých ľudí, čo majú deti, tak ste zbytoční. Už to pochopte niektorí z vás. Školy sa nespolu podieľujú na ochrane detí. Ochranu detí zabezpečuje znova rodina a nebudú môcť školy bez súhlasu rodiča nastavať v podstate žiadne pravidla v tejto oblasti. Chvála Bohu. Chvála Bohu, lebo keď vidíš, že takíto ľudia sú na čele Slovenskej komory učiteľov, tak je normálne, že zle. Novela veľmi nesprávne uchopuje právo rodiča a kladie ho nad právo dieťaťa. Prosím ťa. Ja neviem, či má tento človek deti, hej? Tento crmoman. Neviem. Vyzerá to, že asi nie. A tým ho nechcem uraziť, ale nemyslím si, hej? No, každopádne. Niečo vysvetlím. Právo dieťaťa môže vzniknúť jedine, ak to dieťa existuje. Hej? A to dieťa existuje vďaka tým rodičom. Takže právo rodiča vychovávať svoje dieťa podľa presvedčenia, aké chce, je nad právo dieťaťa. A ja viem, že veľa z vás teraz bude argumentovať, že ale veď sú napríklad deti z rómskych osád alebo sociálne znevýhodnené deti, ktoré proste nemajú dobrých rodičov. To není úloha štátu suplovať rodiča. Podľa mňa to není úloha štátu. Ak jednoducho raz tí rodičia zlyhávajú vo svojej základnej povinnosti starosti o dieťa, majú im to dieťa zobrať. A ja viem, že to možno kruté, ale taká je realita. Keď ja proste vidím, že napríklad aj moja mama učí naozaj v takomto prostredí znevýhodnených detí, má proste veľa akože Rómov v tej triede. Ja to vidím, že proste ona častokrát naozaj, že nedokáže vyučovať, ona nedokáže tie deti vzdelávať a odovzdať im tú vedomosť, pretože ona ich musí vychovávať. A to žiadny učiteľ nechce robiť. Lebo vy nedokážete proste vychovať 18 detí, ktoré nevedia ani čítať alebo písať. Majú úplne inú kultúru, majú úplne iný životný štýl, oni prídu znova do toho prostredia v osád a sú tam, kde boli. Takže mne to je velice ľúto, ale ja si myslím, že ak chcete dať takýmto deťom lepšiu budúcnosť, tak ich musíte ich proste zbaviť toho extrémne toxického prostredia. A ja neviem, či je toto radikálne. Ak aj hej, tak čo už. Ale ja si nemyslím, že potom takíto ľudia, ako je tento crmoman, sa skrývajú za tie deti v tých rómskych osadách a za tie sociálne znevýhodnené, aby mohli svoje choré zmýšľanie sveta, komunistické, dávať na ostatných spoločností. Čiže, veľmi ma toto rozvášnilo, lebo ja keď som rodič, ja nabehnem do tej školy a ja urobím taký cirkus s takýmito ľuďmi, čo mi toto budú dristať. Že dovidenia, do počutia. A je mi to jedno, či by som bola za takú šialenú hysterku a extrémistku, ale nie. A poslednú vec, ktorú som si s vami chcela pozrieť, nech už to dlho nenaťahujem, je toto video pána Juraja C. Človek má vtyčenou hlavou. Prečo tak nerobíte? Co mi chcete povedať? Nebudete čítať medzi riadkami, však to jasne povedal tá otázka. Môžete nám to povedať aj priamo. Všetci sme farizeji. Aby ste chápali, tak prokuratúra označila vlastne tohto človeka za teroristu. Snažia sa ho vlastne odsúdiť za teroristický útok. Jeho obhajoba hovorí, že oni to chcú zaklasifikovať ako vraždu alebo úkladnú vraždu, lebo by to znamenalo troška nižší trest. Čo som vám chcela týmto videom ukázať je, kam až vie zájsť ideologická indoktrinácia. Lebo
Z prejavu tohto človeka môžete vytušiť, že to nemá pohromade v tej hlave. Akým spôsobom rozpráva? Strašne takým poetickým, nadneseným, hej. Všetci sme farizeji. A chodím so vstýčenou hlavou, alebo ako to povedal. Kto normálny potom, ako sa pokusí zabiť premiéra svojej vlastnej krajiny, sa takto zachová, alebo toto povie. Mne to príde, že týmto psychologickým syndromom, ktorý ja odborne nazývam, že syndrom Fico, trpí podľa mňa veľmi veľa ľudí na Slovensku. Aj sako poškodeného, prokurátor bolo sako poškodeného v preskúmaní kriminalistickým a expertívnym ústavom zlikvidované. Ja mám za to, že sa jedná o trestný čin teroristického útoku. Ja sa k tomu vyjadrím už potom. Predpokladám, že dnes začneme so záverečnými rečami. Práve smrťou predsedu vlády, respektíve takým závažným poškodením jeho zdravia, ktoré by mu znemožňovalo čo i len overiť od predsedu vlády v určenom rozsahu jeho zastupovaním, čo mu poukazujem na vyjadrenie obžalovaného, citujem, dal som Ficovi milosť, mal byť len na invalidnom vozíku a cúcať kašu brčkom. Prosím. No wow. Mňa už v tejto krajine asi nič neprekvapí. Áno, to vždycky dokáže preraziť dno. By dosiahol demisiu celej vlády, respektíve zmenu v realizovanej vládnej politike. Čin obžalovaného nie je útokom na orgán verejnej moci. Je to bezprecedentný útok na demokraciu, na politický systém, na stabilitu štátu, a to prostredníctvom použitia fyzického násilia proti telesnej integrite predsedu vlády. Týmto sa stotožňujem, čo povedala. Myslím si to isté, pretože tam, ako ona povedala, tam proste išlo o to, aby jednoducho Fico bol preč a mohla by sa vlastne urobiť úradnícka vláda a dosadiť sa tam proste noví ľudia. Naozaj, ak sa tu chceme baviť o nejakom štátnom prevrate, tak reálny štátny prevrat sa chcel diať prostredníctvom tohto človeka, ktorému sa to chvála Bohu nepodarilo. Ale vidíte, že Obžalovanému navrhujem spravodlivý a zákonný trest. Za tento trestný čin mu hrozí trest odňatia slobody na doživotie. Súd môže využiť mimoriadne zmierňovacie ustanovenia. Spodná hranica, na ktorú môže pri tento trestnom čine ísť, je 20 rokov. Otázka je, že či 20 rokov by bolo dosť. Lebo ja si myslím, že nie. Takže ja vás prosím, nech je tento človek príkladom pre vás, že ak budete extrémne vážne brať politiku, tak sa môžete v svojej hlave dostať až do bodu, že vám príde OK robiť niečo také. A ja týmto celým môjim pôsobením na internete chcem ľudí presvedčiť a ukázať im, že to nie je ľavica versus pravica. Fico versus PS. Ale sme to my, ako bežní ľudia, ako občania, versus štát, respektíve autoritatívna vláda, alebo niekto nazýva globalisti. Hej? Takže ja som veľkým zástancom individuálnych slobôd. Vo veľa smeroch som možno liberál v tom právom slova zmysle, ale to, čo znamená byť liberálom a kam až môže zájsť sloboda slova, si povieme v ďalšom videu.